Máme indiciu. Na zemi aj vo vzduchu. Je to také niečo, čo sa musíš učiť od decka, alebo proste môžem ja teraz nabehnúť do toho? Najlepšie od decka. Najlepšie takže od môžeš decka. Nabehnúť vlastne. Takže nabehni. Poznám sa s ňou. Poznáť, áno. Sme rovesničky. Áno. Áno? Nie. Nie? Nebude to Miška? Máte, prosím vás, aj svoj vlastný podcast? Táto herečka má svoj podcast. Bože. Inkognito vo štvrtok o 20.35 na Jojke.